Predstavil som vám hostia, ale on tu není. Daj mi ľahký recept na kuracie soté s jasmínovou ryžou. To, čo sa deje práve teraz, je, že som dosť v strese. Však to je môj recept. No, vážne? No. No, vidíš, tak je to inteligencia. Som šéf-kuchár Martin Korbelič a v tejto show budem pozývať známe osobnosti do mojej kuchyne. Čaute. Ahojte, dovolte, aby som vám predstavil svojho hostia. Jeho meno je Oliver Oswald. A viete čo? Nech sa vám predstaví sám, čo robí. Dobre? Vysvetlí nám, čo on vlastne robí. A Oliverko tu není, takže pôjdeme ešte raz. Nie, ja som tu, ale ja som mentálne sa pripravujem. Dobrý deň, vítaj, Oliverko. Ahojte. Čau, Martin. Čau. Ahoj. Čo ty vlastne robíš, Oliver? Povedz mi, lebo ja som ťa nevedel ani, že ako ťa mám predstaviť, lebo či si mladý herec, či si influencer, či ak sa to teraz hovorí. Ale ono to je všetko tak ruka v ruke. Ja som začínal ako 8-ročný pracovať v televízii, potom prišlo rádio, moderovanie rôznych eventov, dubbingy, sociálne siete, no to je ja to beriem ako jednu robotu, lebo to všetko sa tak nejakým spôsobom navzájom doplňa, ale to, čo sa deje práve teraz, je, že som dosť v strese, lebo kuchyňa a muž je podľa mňa perfektné spojenie. Ako ženy sa v tom určite zhodnú, že muž, keď varí v kuchyni, tak je to sexy, ale ja tu nie som doma a verím, že ma niečo naučíš. Ty si doma robiť si srandu zo seba, že? Áno, to budeme aj dnes. Dúfam, že to aj ľudia príjmu. Čo budeme dnes variť? Dneska budeme variť... Budem variť kuriatko. Zlaté kurča. 24 karatové? No, niečo podobné. Je to o tom, že to kuriatko normálne akože malo vývoj, ktorý trvá asi tak 50 dní, takže nebolo to také, že o 4 dní je kura. Môžem otvoriť? Môžeš. Pozri sa na neho. Že je krásne žlté. A čo znamená, keď je žlté kura? No to je to práve, že prišlo tou prirodzeným vývojom a samozrejme aj krvivou, ktoré sa krmí. Dobre hovorím, pán raditeľ? Dokrmuje sa kukuričkou, preto je také žlté. Daj mi ľahký recept na kuracie soté s jasmínovou ryžou. Perfektné. Fantastické. Fantastikuš. A jednoduchý recept som vo varení poleno. No, ja jej to pošlem. Neboj sa, pripravíme jednoduché a chutné jedlo. Kuracie soté s jasminovou rýžou zvládneš ľavou zadnou. Však to je môj recept. No, vážne? No. No, vidíš, tak je to inteligencia. Čo ti hrabe? No, tak ale teraz to nie je o recepte, ale akurát tam, no ja tam mám ešte arašidové maslo. Lebo pozerám, že ty máš tak trošku viacej ako ja. Tu mám papriku, cibuľu, cesnak a tam som skončil. Dobre, tak si začni varkať. Ja možno len tu začnem túto našim divákom poviem, že čo idem ja robiť teda. Ja začnem jasminovou rýžou. Ten recept je naozaj veľmi jednoduchý, ale veľmi perfektne sa dá posrať. Takže rýžu, jasminová rýža, ja mám pol kila. Treba ju prepláchnúť ani nie v studenej, ani nie v horúcej vode, ale v takej vlážnej 3-krát. Aby sme sa zbavili toho škrobu a nebola lepivá. No mňa niekto učil, že keď tam obchám prst, tak na jeden... Áno, sú aj takto. Máš mať taký, že celý nechet, keď máš pod tým. Nalej ty mne teraz, aby to nebolo také blbé. Ja to pre teba urobím, nech sa páči. Dobre. Teraz to privedeme do varu. No ale mám takú historku, ktorá sa asi, neviem, či úplne hodí do kuchyne, ale verím, že to zvládneš. Ja si myslím, že hej. Ja som mal taký problém, do 12 rokov som sa proste občas v noci pomočil, vieš, akože je to trápna situácia, strašne som sa ako dieťa za to hanbil, trpel som tým, nevedel som to nejako vyriešiť. Ako 12-ročný, ako to nie je asi v pohode. Dobre, nechcem to počuť. Preto som nechodil nikde akože ku kamarátom alebo tak prespávať. A v rádiu som už teraz v takom onom štádiu, že poviem si, že však je to situácia, ktorá sa mi stala. Je to úplne normálne. Môže sa to diať komukoľvek. Tak o takýchto veciach, že hocikedy iba tak šuplnem, že no áno, akože s prepáčením pošťala som sa do 12, no čo, tak ako aj možno sa to vám stáva, pomohlo mi to a to a to. S takou nadsázkou, s takým nadhľadom sa pozerať na akékoľvek veci, ktoré sa ti dejú v živote. A to je presne ten spôsob, akým sa snažím v tej mojej práci ísť. Hej. No dobre, mám mäso, ty si ho marinaduješ nebudem sa pýtať. Ja som nakrájal, ty si robil na kocky, čo v podstate není problém pri soté. Takisto sa to krája na kocky alebo na rezance. Dal som si sa troška dižonskej horčice a sojovú omačku. Okay. V tom je ideálne, aby to možno postalo nejakú pol hoďku, aby sa tie chute do seba absorbovali. Samozrejme, že tam dám toto čierne korenie ešte. A tým, že je tam sojovka, tak so solou opatrne. No a potom sa to bude veľmi sprúdka
opekať. Možno taká finta oproti ostatným receptom, ako poznáte, je tá, že nerobím to spolu s tou zeleninou ako vok v hrnci, ale zvlášť si spravím mäso, vyťahnem ho také médium ešte a potom začnem robiť tú zeleninku a nakoniec tam to mäsko pridám a ono potom zostane také mäkučké, krehké a šťavnaté. Dobre, ďalším krokom u mňa v mojom sote je nakrájať si papriku. Použijem k tomu ešte takéto hráškové lúsky. To je vlastne mladý, sladký hrášok. Ten nemusíme absolútne ani obvárať, ani nič, lebo on je výborný, keď je takto chrumkavý. Vlastne celé to soté by malo byť od takej chrumkavosti. Akékoľvek situácia, ktorá nebola dobrá, tak tam som bol. No tak ja, múdra hlavička, išiel som okolo, odkusol som z toho a dal som to naspäť. A prečo v takých tých drahých kuchyniach to býva tak, že máš naozaj že málo jedla? Lebo som pomiešal všetko, čo tu bolo. Aké si bol dieťa? Sú asi živel, no. Ja som bol také, že dvojka zo správania. To je ale taká úsmevná záležitosť, ale tiež my sme boli taká partička chlapcov a chodili sme samozrejme ako decká do obchodu. My sme si tam kupovali nejaké somarinky, sladkosti, blbostička, to poznáme, fragola, limóne, kopa kafe a také tie zmrzlinky. Môžem si požičať, prepáč. Nech sa ti páči. Áno, ďakujem. No a teraz mňa štipu, či už plačem. Si dva. A mne vzkresol taký svetový nápad, pásos, proste neviem, čo mi to napadlo. Kedy bývali také taštičky a boli plnené lekvárom vtedy. No tak ja, múdra hlavička, išiel som okolo, odkusol som z toho a dal som to naspäť. Samozrejme, zvládal ma nejaký predávač, tak tento začal so mnou riešiť, boli sme asi 5 chalani. Hovorím, neopomážte nič povedať, ty kokos. Samozrejme, všetci mlčali, nevydolovali, odkiaľ som, čo som, jak som. A ten posledný ma dobre natrel. No a už to bolo vybavené. Ja som dvojku zo správania síce nemal, ale bol som taktiež veľmi živé dieťa. Akékoľvek situácia, ktorá nebola dobrá, tak tam som bol. Ale v rámci normy samozrejme, hej. Fakt, že v rámci normy. A to z toho dôvodu, že som mal extrémne rád tie zážitky. Vieš, na čo mám potom spomínať. Dal som tam papriku udenú. Akože počkaj, teraz sa ma nepýtaj, čo som tam všetko prepáč, dal. Lebo som pomiešal všetko, čo tu bolo. Dal som tu med, horčicu, olivový olej, šampióny, papriku udenú mletú a zo všetko... Aj peperónku si dával? Trochu papriky do nosa. Nie, odkiaľ ju máš? Čo to bolo? To ukáž. Ja. Není pikantná, ja som tam dal troška čili. Aha, tak to z toho? To sme tu už kaslali raz dneska. Stop, kalani. Musíme na chvíľu von. Čo si tam dal? Ty kokos, ja neviem, čo to bolo v tom čili. To bolo nejaké mexické. Úplne jak slzák. A prečo v takých tých drahých kuchyniach to býva tak, že máš naozaj že málo jedla? Zdravých alebo tých moderných, myslíš? Moderných. Vieš, že není to o tom, aby si dal jedno jedlo, dávaš si ich viacej. Alebo sú to nejaké tapas. Vieš, tapas bary. Alebo potom máš také tastingové menu, kde máš 8, 9, 10, 11, 12 chodov a sedíš, vychutnávaš. To je to, čo ja milujem. No to je ten rozdiel podľa mňa tiež medzi nami, že už máš tieto skúsenosti za sebou. A mne keby dáš do ruky čúčo alebo kvalitné 300-ročné víno, tak neviem to oceniť. Aj pri kuchyni, že ak prídem niekde, kde sú zmiešané neviem aké špeciálne chute a tak to neocením natoľko, ako si dať napríklad také dobré kuracie prsia so zemiakmi. To, čo nám varili mami, babky a to, čo nám chutí a to, čo sme jedávali ako deti, a to sú presne tieto jedlá, takéto aj prívárky rôzne a takéto veci, takže naozaj sa to vracia a ľudia sú vďační, lebo v podstate jedia také svoje detstvo. Také. Tak poďme na ochutnávanie, čo dáme nejakú stupnicu od 0 do 10, alebo ako tak to u teba funguje? dáme... Nie, ja ti poviem, že čo je na hovno, čo je dobré a... Poď sa, zase ti ukážem, aká to je trieska. Normálne teraz potrebujem pol litra vody vypiť. Chcel si to takto počuť? Takto si to chcel počuť? Dobre, počkaj. Nie, keď toto je pre teba. To je struhanka. Dobre, ak by som ti dal na tanier tvoje a moje, tak by si vedel rozoznať? Poďme na to. 100%? Ja. Dobre, tak ja ti dám na tanier teda jedno tvoje, jedno moje, ak by si bol taký zlatý, že by si sa otočil. Použijem tvoju vidličku, nie moju. A
A bol by som potom rád, ak by si mi ukázal, že... A teraz tu robí na mňa tie finty, že dá dve rovnaké. Nie, neboj sa. Dobre. Schovaný, neschovaný, idem pred pikolou za pikolou. Nech sa páči. To je tvoja vidlička. Toto není moje mäso. Prečo si to namáčal do tej šťavy? Do ktorej? Obidve. Toto je moje. Toto je môj medíček papulke. Ale vidíte, zo začiatku si nevedel, nebo si úplne istý, ale potom sa to prišiel. Nie, počkaj, keď hovoríš, že to je suché mäso, ja hovorím, takto to jedávam, je to za mňa úplne v pohode. Áno. Ak sa neurazíš, ja toho teda ochutnám. Nemôžem. Ale už so všetkým všudy. Keď niekto mi povie, ktokoľvek, kto mi povie teraz, že to je suché mäso, budem ti robiť osobného kuchára týždeň, dobre? Aj dobre. Idem sa spýtať do ulic a ak mi niekto povie, že to je suché mäso, budem ti týždeň robiť osobného kuchára. Máš veľa papriky. Áno. Len tu byť niekto. Prosím vás, môže na chvíľku? Prosím vás. Dobrý. Ste znáti, ďakujem. Že my sme boli spolu na Zrče. Na Zrče sme boli spolu. Poď, aby ťa nezrazilo auto. Čau. Ježiš, ty si frajer. Počuj, tak máme tu kuchárskú show. S Hýzou robíme z... Hýzu poznám, parky žerem. No, a teda z kuracích prst sme robili a šéf-kuchár Martin mi povedal, že to je suché mäso. Tak som povedal, že idem do ulic a nech vyskúšaš, aké to je mäso. Keď to je suché, budem robiť... Videl som Masterchef, tak uvidíme. No tak poď. Čo je to, kuracina? Hej. OK. Ak povieš, že je suché, budem si mu týždeň robiť kuchára, takže... Dobre. Je to dobré? Nelepí sa, takže je dobré. Skúsaj dokopy? Skúsaj dokopy? To má byť soté? No. Čo nevyzerá to jak soté? Je. Soté môže vyzerať akokoľvek. Má dobrú. Hej? Takže dal by si to? Dobre, tak to si vážim. Pohode. Sárky, nech sa ti darí. Díky moc. Opatrne. Ahoj, čau. Áno? Teraz ochútaj toto. A teraz porovnaj a povedz, čo je suché a čo není suché. Povedz Martinovi, že čo si povedal na MMS-ko. Povedal, že je dobre. No tak toto je suché. Že? Presne. To je vyťahané. Vidíš? Presne, to je. Mám suché okolo. Dobre. Díky. Ďakujeme. Nie, že som. Čau. Pravda. To čo chutí, vidú, ne? Ďakujeme. My sme na konci. Ja som mal teda naozaj veľmi príjemné varenie a porovnanie jedla s umelou inteligenciou a s človekom. No to bol pol na pol. Pol umelá inteligencia, Áno, pol ja. Pardon, takže 50-50. Bol tu so mnou Oliver Oswald, ktorý je, teda musím povedať, že celkom šikovný na to, že nie je absolútne nekuchár, tak uvaril celkom fajn jedlo. A ja mám ešte pre teba taký malý pamätný darček. Poriti, nie? Dostaneš poriti na konci, ale to už mimo kamier. Mám ti takúto varešku, aby si teda pamätal. Darovala nám to Hýza. A je to vlastne taký pamätný vareška. Môžeš s ňou kľudne aj variť, alebo si ju môžeš zavesiť niekde nad posteľ a spomínať na tvoje varenie televízne. Ďakujem ti veľmi pekne. Ďakujem aj ja. Toto je vygravírované, že Martin a Oliver tam. Toto si fakt, že niekde dám inak. Keď to budeme nad posteľou alebo niekde, tak si vždy kepem okolo toho, poviem si, treba uvariť mäso, ktoré bude síce pre Martina suché, ale ľuďom bude chutiť. Chod do tej kuchyne, navar a presvedča. Už budem na budúce vedieť, že kuratá, že výber pri mese je veľmi dôležitý. Áno. Takže Gold, Hýza, kuracie prsia sú to Kvalita najlepšie. mesa. Dohodnuté. Tak ak sa nenáhne, že by som si to zobral, ešte máme, že by som na ochutnanie. Nech sa páči. Hej? Nech sa páči. Dobre. Ďakujem ti krásne. A toto ešte budeš potrebovať? Nie, to si môžeš tiež zobrať. Hej? Niečo si zober. Lebo budeme ešte dneska robiť, vieš, tak. Budeš? Počkaj. Tak ako to zíde sa. Vaječky sa tiež zídu. Čo ti dám ešte? Nie je to horúce? Je? No, je to... Tak takto to vymyslíme, pozri. No. Daj si takto. Dobre. Dobre. Super. Čo ešte sa otoč? OK, díky. Dobre, díky. Čau. A díky za tie recepty, kámo. Len s tým som si zapovedal. Tak na budúce, hej, že to nejak vylepšíme. Díky, asi šikovný. Ahoj. Majte sa. Ďakujem, že ste sledovali tento diel a dúfam, že sa vám bude páčiť aj ten budúci. Už zavoláte ma tu variť a teraz čakať 15 minút na mixer.